Strana SAS sa nezúčastní stretnutia u prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho. Odmietame byť súčasťou falošnej hry na nadstraníckosť, keďže viacerí poslanci Hlasu sami priznávajú, že prezident stále zasahuje do riadenia svojej bývalej strany. Takéto stretnutie považujeme len za ďalší pokus o mediálnu hru a zakrývanie krokov Ficovej vlády, ktorá nás vzdialuje od našich západných partnerov. Pozícia strany SAS v zahranično-politickom ukotvení je nespochybniteľná. Opak dokazuje vládna koalícia, ktorá nás vzdialuje od Európskej únie a NATO a klania sa vojnovému zločincovi Vladimirovi Putinovi a Rusku. Tento fakt neprekryje ani žiadna podpísaná deklarácia či stretnutie u prezidenta. Kroky vlády hovoria jednoznačne. Slovensko dnes nepotrebuje ďalšie divadelné gestá, ale jasné činy. Preto vyzývame všetky parlamentné strany, aby podporili náš návrh ústavnej zmeny, ktorou by sa členstvo Slovenska v Európskej únii a NATO zakotvilo priamo do ústavy Slovenskej republiky. Ak to politické strany myslia s prozápadným smerovaním Slovenska úprimne, môžu to dokázať jednoduchým hlasovaním v parlamente, bez zbytočných stretnutí a kamier. To platí aj o prezidentovi. Ak má pán prezident skutočný záujem na stabilite krajiny a ochrane našich zahranično-politických priorít, mal by vyzvať všetky strany, aby podporili zakotvenie členstva Slovenska v Európskej únii a NATO do ústavy. Bude to oveľa viac ako zorganizovanie fiktívneho okrúhleho stola, ktorý má dokazovať nadstraníckosť prezidenta a obhajobu krokov vlády. Viete, je tu ešte jeden aspekt. Keď sme apelovali na koalíciu, aby si s nami sadla za okrúhly stôl a aby politici spoločne deeskalovali napätie spoločnosti, koalícia nami pohrdla. Teraz, keď má vláda problém s tým, že jej kroky vedú k strate dôvery verejnosti, zrazu potrebuje urobiť kulisu, aby si udobrila svojich voličov, ktorých nahnevala výrokmi o prípadnom vystúpení z Európskej únie a NATO. Navyše, zahranično-politická orientácia je ukotvená v programovom vyhlásení vlády. To je dokument, ktorý Robert Fico podpísal spolu s koaličnými partnermi. Ak Fico a koalícia porušuje vlastnoručne podpísaný text programového vyhlásenia vlády, nemáme dôveru, že bude akceptovať čokoľvek, na čom by sa dohodlo aj s opozíciou. Robert Fico nie je pre SAS dôveryhodným partnerom a v neposlednom rade zahranično-politickú orientáciu krajiny vykonávajú najmä premiér, prezident a predseda parlamentu. Robert Fico a členovia koalície neboli schopní 3/4 roka od prezidentských volieb dosiahnuť dohodu na druhú najvyššiu ústavnú funkciu. Tým len posilnili deštruktívny vplyv Andreja Danka a Tibora Gašpara, ktorí pripúšťajú vystúpenie z Európskej únie a NATO. Toto je realita a dôkaz, ako to koalícia vážne myslí s našou zahranično-politickou orientáciou.